Hovorí ti, že mu na tebe záleží, že ťa nechce stratiť, že vlastne je jedno, čo ste, hlavne, že ste spolu, nie? Ale tieto jeho slova majú skrytý význam. Hovorí ti ich preto, lebo mu to takto vyhovuje. Pretože si môže s tebou užívať bez záväzkov a bez námahy. A to je pre neho veľmi výhodné. Bez snahy má všetko, čo chce a pritom si necháva otvorené dvere pre prípad, že by prišla lepšia možnosť. Pýtam sa ťa, koľko času si ochotná stráviť čakaním na niekoho, kto si necháva otvorené zadné dvierka? Uvedom si, že zotrvávaním v takomto vzťahu sa brzdíš v tom, aby si našla niekoho, kto ti môže ponúknuť istotu a šťastie, ktoré si zaslúžiš. Je na čase prestať prehliadať, že ti to nestačí. Je na čase vytriezveť z jeho sladkých rečí a sľubov. Ak si pripravená začať meniť to, čo zažívaš vo vzťahoch, som tu pre teba.